Watkin! Sir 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 Watkin! Nie, ja som komorník Butterfield, pane. Ja hľadám Sira Watkina. Ja, prepáčte, pán Bertie. Je s pánom Roderickom. Myslíte tým veľkým chlapikom, čo má taký nádherný pohľad a hlas ako hrkotajúci holub? Áno. Kde je Gusto? Šiel sa prejsť, pane. Aha, tak ja sa tu len tak chvíľu pomotkám. Bertieho, ktorá prechádza celým vlastne dejom a ťažká hra to je v tom vlastne, že hra začína na prázdnom javisku a počas hry sa proste premenuje strašne veľa rekvizít, menia sa postavy, veď chalani dvaja hrajú desiatky postav, takže v tom je tá hra veľmi náročná a pocity sú fantastické, pretože komédia potrebuje diváka. Bertie je vlastne aristokratický blázon, ktorý proste má svojho sluhu Jeevesa a je stále manipulovaný svojou titou Dáliou, ktorá proste neustále využíva a miluje jej kuchára Anatola. Teta Dália si proste zmyslí, že treba ukradnúť krávu, strieborný vlastne taký kršťaček na mlieko. No a z toho to celé vlastne začína, celá tá zápletka toho celého deju, vlastne do toho dostáva rôzne situácie. Mali sme takéto šťastie, že sme povedali, že siahneme po nejakých dobrých hrách a objavili sme 3 dobré hry. Toto je trilógia a týmto vlastne uzavrieme celú tú trilógiu, kde sme chceli ukázať, čo sa hrá na svetových javiskách, čo hrajú svetové celebrity. A myslím si, že toto proste sú 3 skvelé hry, ako je 39 stupňov dní v daždi. A to je totálny nezmysel. Sú to všetky hry, ktoré sú ocenené cenou Laurensa Olivera, čo sú najprestížnejšie ocenené pre divadelné hry. A touto komédiou to završíme a určite potom ideme 18. decembra pripraviť veľký muzikál pôvodný Aladina a jeho čarovná lampa a opäť možno nastavíme niečo iné, nejaký iný trend. Proste naše divadlo je tým príznačné, že vždy dáva nejaké nové trendy, nové. Sir Watkin! Dobrý Bože! To je ten kabelkál! Zlodej, dásnikov a klaun! Kau? Kál! Som pre vás kráľ? Kál! Dotiaľ z tohto chlapa nepozná hľanic? To je absolútne neuveriteľné. Premiéru, no som milo prekvapená, lebo ešte pred asi 3 dňami to bolo hrozné, to bola katastrofálna generálka. Ale zrejme potrebovali diváka, nie mňa v hľadisku, ale už potrebovali diváka, podali úžasné výkony. Konec koncov sú to vynikajúci herci. A odohrať niekoľko postav, proste urobiť premenu v priebehu 4 sekúnd a vžiť sa do inej role, do iného charakteru, iného typu, je obrovské umenie. Pretože situácií je neskutočné množstvo a našim cieľom ich bolo odohrať ich tak, aby pre diváka boli zrozumiteľné, ľahké, mimoriadne a aby pochopil proste aj to poslanie. Tú krávu, Bertie, odložil ho. Neviem, dajte ju jej. Ale ona už má priobu. Aha, Kam to schová? Bertie, schovaj to! Schovaj to! Preboha, to dajte do kufra. Aha, to mi bude nápad. To je vynikajúci nápad. Bertie, rýchlo, schovaj to, poď, no. Jo, čo toľko robíš, Bertie, no. Tak, no, je skrytá. Ja ju nechcem, teta. Ale aj ja. Pravím, že ani ja ju nechcem. Ale ani ja ju